Čaute ľudia, moje meno je Arox. A moje meno je Tiffin. A dneska sme tu zase v plnej kráse Pri pri hre hre Minecraft v druhom dieli na serveri Game Team, ako vždy. A určite nebudeme natáčať len Game Team, ale budeme aj iné servery. A kde sme to? Na Breach. Takže ty si na server 3? 1. Server 1, príprava, super. Som tam. A za 50 sekúnd, 57 A sekúnd čo mám dať? Lomitko join? si už si tu. Si so mnou. Kámo. Som dal join. Napíšte lomitko join. No som dal. Jo, som s tebou. No čau, a tu čo musíš robiť? Musíš si všetko kraftiť, lebo potom prídu za tebou, sa spoja mosty a budú nás zabíjať. Prídu, čo? Zlí ľudia. Zlí ľudia. To Hráči. sú zlí ľudia. Super, mám slípku. Ahoj. Dajú nám. Zoznamíme sa. Do prčic. Ty si mi už šorkol. S Pírkom sa zoznám tu. Takže, ja si tu nakopiem drevo. Ty kopteš, hej? A ja už mám. Urobme si spolu všetko. No však jak inak? Sa musíme poponáhľať. Máme na to 3 sekundy. Dobre, to nám bude A zabudol náročné. som vám v minulom dieli povedať, že na Vianoce urobíme vlog, kde sa odhalíme a povieme niekoľko vecí o nás. Takže, ja tu mám Ako sa kaktus voláme a tak. a tak ďalej, hej. To je ten Arox a Tiffin, to sú len naše prezývky, viete. No, to má každý, takže teraz sa budeme zaoberať hrou. Tak mi to tu seklo, neviem čomu. Do prčíc, no dobre. Zraž na crafting. A nejak mi to tu laguje. Do keľu. Pejú. Keľu. Oh shit. Oh shit. Ja tu No na dobre. zomriem. Som naspäť. Ale tu na zomriem preto, bože nemám jedlo. Super, tak ti treba. Ty si super. Presne. Nikam nejdem, lebo nos mi to zakáže. Kde sa ťaží? Fajn, super, už viem. Do prčíc. Aha, bullshit. Do prčí. Fajn, tu. Tak tu Vykop mi ešte 2 tote kamene, bo nemám kump. Stratil som sa v Ty si mi lese. šorkol jeden onen. Hej, kameň. presne. Počkaj, ti vyrobím krump. Kamenný. Ježiš, ja neznášam, keď to tak pomaly robím na Minecrafte, toto veci. No, tu máš. Hej. Ja Daj mi sticky. Už mám sticky, ty Daj mi poč. sticky. 4 si len mal. Do prčic. A mňa zabil tiež. Hajzel. Poď ešte raz join. Poď na Bridges 2. Bridges 2. Dobre, som tam. A dajte lomitko join. Hej, viem. Nie som glúpy. To vie už každý, ne? Dobre, Ktorý si? ja neviem. Ja som Green. žltý. Ty si green? Hej. Do prdele. Nevoď, budeme proti sebe. Trolte. Fajn. Ty máš zimu? Takto ma hituje. Tak to ťa hituje. Ty máš zimu? Aha, asi hej, bo ja prvýkrát vidím. Jaj, tu je most! Áno, a oni sa spoja potom. Ty si ktorý? Žltý. Žltý, fajn, žltý, kde? Á, tam je. Choď ku mostu. Ku zeleným. Dobre. Dobre, ja ťa tam čakám. Ja tiež. Ale na most oproti žltým, hej? Či zeleným? Aha, nie, vy si tu musíte ešte spojiť na druhý ostrov. Hej. Čiže fail. To nič. Musím si naťažiť drievko. Ja som si nič nenaťažil za tú dobu. A teraz kopem drevo. Fajn, 3 dreva je veľa, nie? Však to. Takže toto, idem na crafting table. Duty man. Musíte to každý volať crafting table. Tak to mi... Aha, nie.
Lebo aspoň si presvisí se, ja som rezal, presvisí se jazyk. Nevieš rozprávať. Šušleš, mušleš. Dobre, teraz sa tu bavíme ako malí decka, čiže čo som si chcel vyrobiť? Snowball. Haha, shit. Kromka? Skočíme a zomrieme. Prasa. Krava, no, sliepka. Musím ísť kde do bane, ale neviem, kde to je. Neviem, vchod do bane. Jak sa tam dostal, dajaký debil? Jak sa tam dostal? Aha, už viem asi. Nie, hej, tu. A vieš čo? Som v bani. Želiesko, super. Hadaj, čo som našiel. Nič. 10 diamantov a diamantový meč. Dobre ty a ja tiež ty. Dobre som. A enchantovaný odrazenie, ale to je nic moc. Takže ja To si budem dám kameň. brnko. Kopaj kameň. Ja sa bránim, tak pekne. Kopaj. Bože, ty si čúvak. Super, tých 10 diamantov si nechám. Tak. A tu vyťažím želiesko, také pekné. Nie, Mám 10 želieska. A diamanty to nie sú. oni si tu berú craftingy. No a však si vytvor, ne? Chlapci. Ja už mám málo, vieš? Máš málo crafting table? Nie. Blokov. Jaj, myslíš dreva. Tak fajn, super. Blokov, ty blbče. No však, ale akého? Neviem. Bože, my sa tu hádame o blokoch. To je akože fakt dobrá diskusia. Čo som to chcel? Potrebujem si zase vypáliť železo. Oh yeah. Ty sa už pálíš? Nie. A ja Len tiež. mám v Ja ruke tiež. pec. Ježiš, tak to tu urobil barikád. Do prčie, som skoro spadol. Ježiš Maria. My tu robíme barikádu, dobre ty? Dobre ty? Čo som urobil dobre? Nič. No to na čo to hovoríš? To nie tebe. Idem si naťažiť zlato. 1, 2, 3, Nie zlato, ale... No, do prčí, zombík. Si nakopem zlato, bo nikto nebere zlato a potom. Zemri. Prečo nechce zomrieť? No dobre. Už To ty? Že? Čo je? Jo, mám 6 zlata. Mám 6 zlata, konečne. 6 plus nič. Kde pec? O, diamanty, super! Našiel som diamant. Yeah. Aha, som ho zabral? Yes, super. Mám pec. Potrebujem. Tak super, ja si to spievam a hovorím o surovinách, takých peknočkých. Bože, to sú také pekné dámy. Si urobiť ešte druhú pec. Kde mám moju pec? Ja mám rovno moju pec na barikáde a to je najlepšie, pretože to predstavuje ako cobblestone. Super. Už sa mi páli železo. A mne sa páli Tak to zlato. tu robí most. Mne sa páli... Most sa robí. Uíh. Vy ste... Hej, most sa urobil. Haha, tak ti treba. Oh shit. Potrebujem crafting table. Vyrobím si diamantové brnko. Rýchlo. Rýchlo. Fajn, mám diamantové brnko. I am a Prosím boss. si kraftenine. Boss. Či kraftenine. Prosím, nech ma nezabijú. Nech ma nezabijú. Ne, Dudyman. Nemám uhlie. Jo. Prosím, poďme rýchlo. Rýchlo, poď. Kopaj zlato. Takže ja som to na chvíľu stopol. Nie. To je proste... Fajn, takže ľudia, my sa s vami rozlúčime. Vyhrali sme. Super, rovno na koniec, takže lúči sa s vami Arox Tiffin. a uvidíme sa na ďalšom dieli, čiže treťom dieli. Čaute ľudia. Čus. Bus.